ako išla Maťka s Kačenou poklad hľadať. Ej, Maťka, ja sa bojím tmy. Joj, Maťka, dobre ideme. Nože pozri do tej mapy. Zasvieť. Svetojanské mužky musia pomôcť. Kačená, hýbaj sa ma zasvieť. Ja už niečo mám. Truhlica. S pokladom. Mňam, sír. Joj, brinza. Oštiepok. Páreničky. Korbačiky. Trdelník. Bratislavské rošteky. Joj, mlieko. Jogurtík. Mňam. Na Slovensku chutí najlepšie.